hashtag som najlepší v hororovkách, hashtag nie som posratý z hororoviek, hashtag som najlepší youtuber. Ahoj, ja som Fokus a vítam vás u nového videa. Dneska tu máme veľmi špeciálne video, pretože dneska tu máme opäť, dámy a páni, vašu obľúbenú sériu, ktorou je Horror Week number 2. Dneska tu máme opäť ďalšiu hororovku, ktorou je Ghost of Tomorrow, aka duch, ktorého uvidíš zajtra, keď budeš napitý. K úvodu tohto videa si aspoň niečo o tom povieme, že aby ste mali aspoň trošku menší prehľad o tom, čo je toto za hru. Táto hra je momentálne v stave alfa, beta, omega, gamma. Ale ne, to už som si vymyslel, to už tam nie je napísané. Bude vydaná ako krátka hra. Že bude to mať krátky príbeh. Je 23. augusta 2019. A prebudíte sa sami vo svojom byte. Úplne sám. Ste úplne nahý v posteli, neviete, ako ste sa ocitli nahý vo vlastnej posteli. Zrazu sa začínajú objavovať podivné udalosti. Obraz padne. Mikrovlnka sa zapne sama. Postel sa len tak sama posunie. Začnú sa diať vo vašom dome paranormálne udalosti. Paranormalis activities. Dá sa, že tieto paranormálne udalosti presahujú hranice priestoru a času. Bolo sme nejaký potrgajs alebo čo? Pretože tieto udalosti vám môžu poskytnúť pohľad na to, čo sa má v budúcnosti ešte len stať. Zažite tieto paranormálne udalosti na vlastnú skutočnosť. Ghost of Tomorrow. Start the game. OK, takže už ako na prvý pohľad vidíme, že po grafickej stránke táto hra... Ježišmaria, jak som sa zlákol! Ježišmaria, jak som sa zlákol! Takýto len text tu na mňa vybehne a už sa idem z toho posrať. Current date, august 23. 2019, čo už som na začiatku hry povedal. OK, takže čo sa týka po grafickej stránke, vývojári tejto hry si dali na to veľmi záležať, pretože tu je vidieť ešte aj dokonca odlesky z tej žiarovky, čo je úplne super. Ďalej tu vidíme ešte skriňu. Dobrý deň, pani skriňa je zničená. Máme už starú skriňu, krásne obrazy, ešte aj v tých obrazoch je vidieť odlesky svetla, čo je úplne tip-top. Dokonca postel, reálne mám takúto postel tiež veľkú. Akože pre druhú osobu, hej. Keby som si akože našiel aka frajerku, lenže frajerka žiadna by nechcela takého idiota, jak som ja. Máme tu telefón môžeme teda zobrať. A čo sa tu píše? Mám, čiže matka mi tu zanechala SMS správu. Alica. Zavolaj, napíš mi textovku, OK, 2 dní, OK. Dobre. Takže správe sa nachádzalo teda, že by sme mali zanechať nejakú textovku, alebo je zavolať, keď tak. Dokonca tu máme ešte výstavu kníh, takúto výstavu kníh by som chcel mať aj doma v skutočnosti. OK, tie dvere sa už otvorili, ešte aj to svetlo je dokonca krásne svieti. Sú tu krásne obrazy, ježiš, tá tma. Toto nemám rád, toto je jak z nejakých tých amických filmov, že idete len tak po chodbe, čože chodba je osvetlená a na konci chodby je nejaká tmavá miestnosť. A nebude sa v tej miestnosti zobraziť niečo, čo má ešte červené oči. Nedaj Bože. Som myslel, že tu budem vidieť odlesk, akože sám seba, že budem vidieť zrkadle, čo by bolo docela cool. A máme tu ešte zubnú pastu, včera som si ubíral zuby inak, by the way. A máme tu teda zubnú pastu, som tu to tak akože nehal trošku binec, hej. Neupratal som po sebe. Hashtag dolu do komentára, Fokus je bordelár. Potom máme toaletný papier sa zíde, keby som sa išiel posrať z niečoho od strachu. Kvapky vody ešte. Ježiš, toto nenávidím. Toto je ako v typických amických filmoch. Že tu kvapka umývadlo na niečo. Dokonca ešte krásne odlesky. Veľmi pekné to je ako, čo sa týka po grafickej stránke. Zažneme, čože? Však nebudeme plitvať teda oné elektrinou, tak zapneme. Nebudeme plitvať elektrinou a zapneme elektrinu. Čo nedávalo vôbec logiku. Von sa nemôžem vôbec dostať do tejto miestnosti. Nemôžeme tam ísť. Škoda. Oh, počul som nejaké nechutné zvuky. A vidím tu ešte nejaké obrazy s kvetinami, čiže zrejme majiteľ tohto domu je záhradkár a alebo má teda aspoň veľmi obľúbené kvetiny. Missing person, hľadaná osoba. Alica Grahamová, hej, aka Grahamový roštek, je hľadaný. Čiže máme kontaktovať Marta Grahama, zrejme to bude asi jej otec, alebo niekto jej blízky. Dokonca dole ešte aj číslo na telefón. Počujem nejaké vykriky nejakého dievčaťa, ako nejaké dievča plače. Čo to je? Je to docela creepy ako. Oh shit. Je to creepy. Odkiaľ to ide? To ide odtade to. Oh. Normálne máš husiu kožu. Husacína. Táto tu je už na mne husacína. Poďme sa pozrieť teda. Možno, že pri ten telefón, keď pôjdem, zatvoríme po sebe, aby to bolo bezpečnejšie. A pri ten telefón teda nič tam nie je zmenené v tom telefóne. Nemôžem zapáť notebook, že by som si zapal Fortnite alebo CS alebo PUBG, PUBG,
Nemôžeme zahrať ani PUBG. Som myslel, že si môžem zahrať aspoň PUBG. Ježiš, to čo bolo za zvuk? Oh. To ide zvonka podľa mňa. Toto je podľa mňa Alžbetka, naša suseda. Že ja som jej zabudol dodať ešte oné kvetinu som jej zabudol dať, vidíte? Alžbetku, susedu som tam zavrel v miestnosti. Ona vždycky veľmi agresívna, pretože jej keď nedáte nájsť, tak ona potom jej úplne hrabne v palici. Pozrite sa teraz, čo robí. Alžbeta, netreskaj! Netreskaj tými dvermi. Ach, tie susedy. Ach, tie susedy, to už keď ide pred dôchodkový vek, toto už je dôchodkový vek, takže už jej hrabne takto v palici. Ona proste nedostala jesť, takže jej úplne hrablo v palici. Alžbetka, suseda. To už akože dlhé roky už sme mali akože dobrý susedský vzťah, len v poslednom čase to nejako išlo dolu vodou s nami. Tak som sa teda rozhodol zavrieť do miestnosti. Nemôžem tieto dvere otvoriť? What the fuck? Ja chcem tie dvere otvoriť, prečo ich nemôžem? Oh. Tu sa nejaké dvere otvorili. Ajajaj, my tu máme ešte nejakú onu. My tu máme ešte nejaký odkaz, tento odkaz tu nebol. The Silver Herald. Stratený študent bol brutálne zavraždený na škole. Zrejme teda. Škole alebo nejaká miestnosť. Ježišmaria, to čo bolo? Škole alebo nejaká miestnosť. Ježišmaria, to čo bolo? Dole normálne paranormalis activities. Človeče, tu sa ešte nejaká mŕtvola zjavila podo mnou. Pod mojimi nohami. Nie je tu nejaký odkaz alebo kľúč? Aby sme nejaké dvere otvorili? Oh shit! Zostan tam, nech Boh ťa chráni, aby si sa po mne rozbehla. Ona je v preddôchodkovom veku a takto je hrablo v palici. Potom, čo som jej zobral kvetiny. Hello! Alžbetka, zostan na mieste. Nech Boh ťa chráni, aby si sa po mne rozbehla a zvreskla na mňa. Ako naozaj, reálne, vážne. Alžbetka, zostan na mieste. Alžbetka má problémy s dýchaním, pretože je astmatička. Dlhoročná, nezobrala si zase lieky. Hello? O. Oh. A za mňou sa zjaví. OK. Tak môžeme ísť teda ďalej. Ó. Alžbetka. Fú, Alžbetka, tak to ma naplašila. Nedám? Aha, už sa nám otvorila dokonca aj miestnosť. Tam, kde som zavrel Alžbetku. Čiže teraz môžeme ísť do tej miestnosti. Ne, dvere, nezatvárajte sa! My tu zomrieme, prosím. Nechcem umrieť, chcem sa dožiť ešte 40-ky. Thank you for playing Ghost of Tomorrow demo. OK, takže toto bolo zrejme asi všetko. Bolo to veľmi krátke, už ako som aj k úvodu teda vám čítal, že je to veľmi krátka hra, nakoľko je to aj demo, takže ešte len táto hra má výsť. Takže, čo sa týka po grafickej stránke, tak tá hra je naozaj veľmi pekná. Vývojári si dali veľmi na tom založiť, aby tá grafika bola veľmi pekná. Dokonca aj hororová atmosféra bola veľmi super. OK, dámy a páni, týmto mi to bolo všetko. Pokiaľ sa vám video páčilo, tak nezabudnite plesnúť like. Pokiaľ si na toto video natrafil zcela náhodne, si tu poprvýkrát, budem rád, ak sa prihlásiš na odber. Zaklikne zvonček, tým pádom ti neunikne žiadne video. Nezabudnite sa pozrieť na všetky sociálne siete, ktoré sú v popise videa. OK, takže vidíme sa pri nejakej ďalšej časti z Horror Weeku. Ahojte. Tak môžeme ísť teda ďalej.